Už asi rok a pol nosím tieto okuliare z Beršky, ktoré stali reálne asi 5 eur, alebo nejak tak. A keď sa na ne pozriete, tak vyzerajú dosť podobne ako tie od Celine. Ako vidíte, tak už sú docela rozpadnuté, tak som si povedala, že by možno bolo na čase zainvestovať do tých okuliarí, pretože ja mám rôzne okuliare ako Gucci a podobne. V podstate toto sú moje najnosenejšie okuliare, tak som si povedala, že by to asi dávalo zmysel, keďže tie okuliare vynosím. Ale nebudeme si hovoriť, tie od Celine stoja strašnú raketu a za blbé okuliare mi príde nezmyselné vyhodiť toľko peňazí. Každopádne I did it. Vyšli ma nejakých 10 200 ešte po zlave korún českých, takže mi to príde ako extrémne veľa peňazí za obyčajné blbé okuliare, avšak zhodnotila som to tak, že keďže tam tie som rok a pol nosila takmer neustále, aj napriek tomu, že som mala úplne iné ďalšie značkové okuliare doma, tak mi prišlo, že toto by mohla byť ako docela rozumná investícia, aj keď prepálená, ale príde mi, že sú vlastne takmer identické. Keď sa na to pozrieme takto, tak mi prídu úplne super. Na porovnanie tu sú tie zberšky. A mňa zaujíma váš názor, tí, ktoré tie okuliare už máte. Či ste s nimi spokojné, či sa vám nejak nerozpadávajú, alebo nemáte s nimi nejaké problémy, aby som prípadne predišla nejakým problémom ja.